V rámci týždňa manželstva sa opäť stretli v obradnej sieni manželské páry, ktoré to spolu ťahajú už niekoľko desaťročí. Stalo sa už tradíciou, že vo valentínskom týždni pozve mestský magistrát do obradnej siene manželské páry, ktoré si svoje áno povedali už pred niekoľkými desaťročiami. Tento rok sa tejto pocty ušlo petici párov, no nakoniec zo zdravotných dôvodov prišli do obradnej siene len manželia Žákovi, Minárikovi a Sečanský. Práve pre nich sa v obradnej sieni pripravilo stretnutie, na ktorom si primátor nášho mesta uctil ich dlhoveké spolužitie. Nečasto sa nám stáva, že môžeme v sobašnej sieni privítať zrelých ľudí. Privítať symboly krásneho partnerského spolunažívania. S bohatými životnými skúsenosťami, lebo práve v nich pramení nehynúca životná múdrosť. Rozvodov a manželských kríz je na Slovensku viac ako dosť. Pripomenúť si a podporiť zväzok muža a ženy má za úlohu Národný týždeň manželstva. Počas neho si máme viac všímať a ceniť vlastné manželstvo a dbať na to, aby rástlo. Manželstvo není sranda, áno. Tak nám to, chvála Bohu, vydržalo a dúfam, že ešte vydrží aj ďalej. My sme si to prijali na začiatku, aj keď sme sa brali, sme si prisahali vernosť. A to sa treba držať a dodržať to. Tieto tri seniorské páry sú v dnešnej turbulentnej dobe plnej rozvodov ukážkou toho, že spoločný život môže šťastne fungovať aj po rokoch. Chce to len dodržiavať zo pár zásad. A čo odporúčajú v situáciách manželských kríz tí, ktorým to spolu vydržalo? Vzájom si teda musia vedieť ustúpiť, aby sa venovali jeden druhému. A treba sa aj obetovať. Treba mať aj vzájomné porozumenie. Pomáhať jeden druhému. Púšťať deti jeden druhému, to je to najhlavnejšie. Vždy príde aj k sporu, ale to všetko sa dá riešiť, pokiaľ to človek chce. Nech nezapadá slnko nad vašim hnevom. Podľa rôznych štúdií sa ukázalo, že zosobášené páry majú oproti tým nezosobášeným lepší život. Ľudia, ktorí žijú v riadnom manželstve, sú šťastnejší, sú zdravší, sú bohatší, majú viac majetku a takisto dožívajú sa dlhšieho veku. Heslom Národného týždňa manželstva bolo manželstvo viac ako papier. Druhá múdrosť pre zmenu hovorí, že papierom sa všetko ešte len začína.